Stačí slnečko, pekne majster, na zdravie. Dajme si čistú vodu. Vodičku treba, poviem to takto, že 2 decilitre, vypiem ako nič. Ale otázne, či to pomôže rastlinka. Nám to stačí, nám ľuďom to bohato stačí. Toto keď spravíme, že rastlinka to ani nepocíti. To je ako keby si spravil toto. Áno. Majstre, daj teraz, ja som sa nenapil, daj teda vypijem. Polej poriadne, no. Tú šalviu, polej, prosím ťa, bo taký láskavý. Polejme to správne, toľko, koľko tej vody potrebuje. Pravda je taká, 2 deci nám ľuďom stačia, ale rastlinke, akejkoľvek, naozaj minimum z toho sa k nej dostane, minimum z toho na pocíti, treba ju poriadne zaliať, nebojte sa toho, hlavne v takých tých horúčavách, tá voda zostane v plnom profile, väčšina z nej, menšiu časť rastlinka využije a ešte menšiu využije neskôr. Takže skutočne treba zaliať poriadne, často sa s tým stretávame, je to doslova taký mýtus. Keď nejaká rastlinka odíde, tak sa vždy pýtame, vyzerá vyschnuto, polievali? Áno, polievali sme ju, dávali sme asi takto raz za neviem koľko dní, no to je strašne málo. Ak to dávame striedmo, kľudne viac litrov, ak častejšie môžeme menšiu dávku, ale pravda je taká, že tá voda sa v tej pôde stráca. Ak je viac a pôda je prepustná, tak sa nemusíme toho bať, tá voda prejde hlbšie a rastlinke by nemala ublížiť. Naozaj ide o to, že čím je to rastlinka väčšia, tak má tie korene hlbšie. Aj v spojitosti s mykorizou dokáže viac z väčšieho množstva brať vodu, ale keď jej tú vodu nedodáme dostatočné množstvo, tak tú vodu nemá odkaz zobrať a to poliatie je nedostatočné. Veľmi kľúčové, to je hlavne tesne po výsadbe. Toto je často veľmi podceňované. Keď rastlinku vysadíme, treba ju doslova preliať. Preliať preto, aby dostala v prvom momente tú potrebnú dávku vody, to je naozaj dôležité, a aj preto, aby sa tá aktuálna zásoba vody, nadlimitná, ktorú jej teraz dáme momentálne, prepojila kapilárami s tou spodnou zásobou vody, aby v prípade sucha neskôr si dokázala tú vodu aj sama vytiahnuť. Takže tá voda hneď po vysadení, netreba ňou šetriť, neublížme tej rastlinke, treba ju doslova preliať. A my sa dokonca snažíme pri výsadbe pomôcť rastlinám tým, že okolo nich vytvoríme taký zálohový tanier, ktorý zaručí, že tá voda naozaj ostane tam, kde má ísť ku koreňu a neotečie niekde inde. A maximálne množstvo z nej bude môcť rastlinka využiť. A aby ste mali predstavu, ako to vlastne funguje pod povrchom, pretože tam žiaľ nedovidíme, tak si teraz pozrite našu animáciu, kde uvidíte, aké množstvo vody dokáže pôdu do akej hĺbky prevlhčiť. Voda, ktorú nalejete na pôdu, nikdy nevsiakne rovnomerne priamo nadol tak, aby sa bez straty dostala aj k najspodnejším korienkom. Zväčša sa rozlieva po povrchu a tak aj vsakuje na relatívne širokej ploche a do malej hĺbky. Kúžeľ vsakovania, ktorý voda vytvára v priereze, závisí samozrejme od typu pôdy. No aj tak sa pri malom množstve vody nedostane vlaha všade. Aj keď sa snažíte zalievať bezprostredne pri rastline, musíte počítať so stratami vody, inak povedané, nie všetko, čo k rastlinke vylejete, dokáže rastlinka využiť. Ak totiž vylejete pohár vody na ohraničenú a nepremokavú plochu s rozmermi 20x20 cm, vytvoríte vodný stĺpec vysoký iba 0,5 cm. Toto množstvo vody prenikne v reáli do pôdy približne do hĺbky 2 až 4 cm. V prípade, že má rastlina aktívnu koreňovú zónu až v hĺbke 5 cm a viac, je jej táto pomoc na nič. Preto zalievajte smelo a štedro.